Čau, bol som včera vo fitku s kamarátom, ktorý ešte nerobil mŕtvy ťah, a tak som sa ho to snažil naučiť, vysvetľoval som mu, čo má robiť, a popri tom som si spomenul aj jednu svoju príhodu, ako som skúšal weightlifting. No, bolo to už dávnejšie, keď som ešte začínal cvičiť, naučil som sa techniku mŕtvého ťahu, čo je vlastne zdvihnutie činky po pás. No a bol som raz teda s kamarátom vo fitku a mali sme ísť tento mŕtvy ťah. Robíme to vlastne v takej malej miestnosti, ktorá má tak 2x3 metre, fakt akože má strašne malinká, kde je full konštrukcia na drepy a taká podložka na mŕtvy ťah, aby sa tam lepšie, neviem, držala činka, I guess. Plus ešte teda v rohu sú také malé tyče, keby niekomu došli činky. No a tento kamarát, budeme mu hovoriť Martin, sa dosť zaujíma do cvičenia, sleduje všetkých týchto buchačov, zdvíhačov a podobných svalovcov. A Martin teda navrhoval, aby sme na tom mŕtvého ťahu išli weightlifting. Weightlifting, alebo vspieranie, je vlastne taký evolvnutý mŕtvy ťah, kde činku nielen zdvíhaš po pás, ale ešte si ju nadhodíš na ramena a vystrelíš ju hore. A ja by som sa na to nechal nahovoriť. Martin mi teda ukázal, ako to vyzerá, povedal mi, čo on robí, nechal ma si to vyskúšať s prázdnou tyčou, chvíľu sme sa tam s tým hrajkali, vysvetľoval mi proste, čo robím zle, učil ma tú techniku a potom sme si na to naložili závažie. Na obe strany sme si dali len desiatky, plus teda tyč, ktorá má 20 kg, dokopy to mala 40 kg, a ešte sme to zdvíhať. V tomto bode ma to ešte celkom bavilo, vyzeralo to dobre, pritom to bolo dosť easy. A tak som bol taký natešený do toho, že idem proste zdvíhať aj nejaké poriadne váhy, nie? Oh boy. Pre znázornenie toho, čo sa práve udeje, som si našiel na YouTube ukážkové video, kde typek z okolností tiež zdvíha práve 40 kg tyč. Na postavil som sa tak tej tyči. Chytil som jak poriadny Rambo. Zdvihol som si ho k pásu, nadhodil na ramena a vystrelil hore. Super pocit, fakt. Celkom som chytil na to hype, položil som činku pekne na zem a išiel som ďalší. No, tu začína sranda. Zdvihol som to k pásu, nadhodil som to na ramena a ja debil som chcel zamachrovať a to tyč som došlo a vystrelil hore. Vyhodil som ju strašne rýchlo s tým, že som myslel, že budem vyzerať ako tí buchači. A jak tá tyč išla rýchlo a ja som vlastne vyhodil za hlavu, rovnako typeček tu, tak tá tyč ma prevážila. Stal som tam jak retár s drsným výrazom v tvári, keď odrazu cítim, jak ma tá činka ťahá dozadu a ja ju nevládzem stiahnuť naspäť. V tej pozícii som myslel, že mohol robiť nič iné, než tú činku pustiť, inak by ma to stiahol so sebou na zem. Tá 40-kilová kokotina z 2-metrovej výšky spadla polovicou na zem a polovicou na tie tyče v rohu. Tresk jak kokot, buchol jak piča, kámo, zemetrasenie 4. stupňa, všetci to počuli. V tom momente každý prestal s tým, čo robil, odložil činky a všetky stroje, len aby mohol prísť a pozrieť sa, čo sa tam sakra stalo a ktorého debila zavalil. Z môjho hľadu ten pohľad na dvere bol ako z kresleného filmu, keď všetci pchajú hlavy do dverí, aby videli. A jasné, že hneď išli otázky. Si v pohode? Čo sa tu stalo? Žiješ? A ja iba, nie, pôjde, nič sa nestalo, len mi padla činka. Bol som tam za totálneho kokota. Martin vedľa mňa sa jasne, že tváril akoby nič, že on vlastne existuje. Až kým sa všetci nevrátili naspäť k zvíhaniu, potom sa mi jasne, že on začal vysmievať. No nič, chytili sme to, poupratovali a ozmarači išli len tam mŕtvy ťah. A odtedy som už weightlifting neskúšal a už radšej asi aj nikdy nebudem, pretože nechcem znovu dopadnúť takto. No dobre, to bude z tohto kratšieho príbehu všetko. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber, nezabudni ho aj zdieľať, pretože to mi pomôže si najviac. A my sa nevidíme ďalšie videa, maj sa pekne a čau! Thank you.